V dnešnom videu si prejdeme trendy, kam smeruje biznis. Budem rozprávať o tom, kam si myslím, že smerujú trhy a kde sa oplatí zakladať biznisy v roku 2026. Samozrejme, že nemusí mať vo všetkom pravdu. Tieto veci, čo hovorím, vychádzajú z mojich pozorovaní alebo prípadne aj toho, že si čítam občas niektoré trendové reporty a vnímam okolo seba, čo sa približne deje. Určite nezahrňujem úplne všetky príležitosti, ale možno aj ty v tomto nájdeš nejakú dobrú ideu, kam zamerať svoje úsilie v roku 2026. Budem hovoriť o nejakých aj vyslovene že makrotrendoch, nejakých dlhodobých veľkých posunoch, ktoré sa dejú vo svete, niektoré možno aj viac než 100 rokov, ale budem sa snažiť nájsť aj nejaké krátkodobejšie veci, ktoré vnímam, že momentálne vo svete fungujú. Mojím cieľom je ukázať ti aj moje myslenie okolo trendov, aby si vedel aj ty pridať tento štýl myslenia do svojho plánovacieho, rozhodovacieho procesu o tom, že ako sa pozerať na trhové príležitosti. Dobre, tak poďme na prvú vec. Prečo si myslím, že segment služieb bude neustále rásť? Keď sa pozrieme na to, čo sa deje, odkedy začala priemyselná revolúcia, tak je to to, že každý jeden človek v modernej spoločnosti bohatne. Ono sa nám to tak nemusí zdať na nejakej malej škále, ale realita je taká, že za posledných 200 rokov sme neskutočne zbohatli, každý jeden jednotlivec. Ako zaujímavosť uvediem príklad o tom, že koľko nás vyšla cena osvetlenia, umelého osvetlenia pred 150-200 rokmi a koľko nás vyjde dnes. Pred približne 200 rokmi bola jediná možnosť, ak si večer svietiť v podstate cez sviečky. Boli časy, keď som si za kúpu jednej sviečky potreboval odpracovať 1 alebo 2 celé dni. Dneska potrebujeme odpracovať asi sekundu na to, aby sme si vedeli svietiť 1 minútu. Toto je len akože rýchly príklad toho, že naozaj neustále prosperujeme viac a viac. A tento trend je nezastaviteľný, pretože ľudstvo je strašne inovatívne. Ľudia chcú prejavovať svoj tvorivý potenciál, biznisy chcú riešiť problémy ľudí a týmto spôsobom neustále rastie naša prosperita. To znamená, každý bude stále musieť menej a menej pracovať na to, aby si zabezpečil svoje základné potreby. A to je teplo, svetlo, jedlo. Tým pádom nám bude zostávať stále viac peňazí, aby sme ich minuli na seba a to, čo potrebujeme. OK, ale ktorý smer sa zamerať? Aké typy služieb robiť? Jeden z veľkých makrotrendov je zdravie a dlhovekosť. Pod toto spadá strašne veľa podtrendov a ja skúsim o nich v tejto časti videa porozprávať. Pozri sa napríklad na tak vplyvného človeka, ako je Brian Johnson. Brian Johnson v podstate tvrdí, že podľa neho sa dá omladzovať náš organizmus a budeme stále dlhšie ostať vitálnymi, ak nasledujeme správne postupy. On na sebe testuje rôzne veci. Okrem neho aj rôzne vedecké výskumy dokazujú, že vlastne niečo ako preventívna medicína alebo regeneratívna medicína je prístup, ktorý možno nahradí tú našu tradičnú medicínu, v ktorou riešime problémy dnes. Kto by sa nechcel dožiť viac a ostať pri tom vitálny? Je to takmer každý. Toto bude teda obrovský trend, ktorý už vlastne začal, už nejaký čas funguje, ale ešte bude ďalšie desiatky rokov fungovať. Vnímam to ako podobne silný trend ako fitness, ktorý tiež už niekoľko desiatok rokov narastá. Ľudia majú potrebu sa hýbať, proste to odpoveď na naše sedavé práce a celkovo aj to, že máme viac času a chceme proste so svojím telom niečo robiť, cítiť sa lepšie. Ale ako teda využiť takýto trend ako longevity? Ono to má na sebe nabalené strašne veľa typov biznisov. Jedna z nich je napríklad celý biznis s výživovými doplnkami. Keď sa pozriete na trh okolo seba, vidíte aj kopec podnikateľov, kopec firiem, ktoré majú desiatky miliónov obraty alebo aj viac. Darí sa im výborne. Okrem toho existujú možno stovky malých e-shopov, ktoré dokážu predávať proste výživové doplnky a nájsť svojho zákazníka. Je to segment s dobrými maržami a zároveň dopyt neustále rastie. Čiže jedna z odpovedí na trh dlhovekosti je napríklad biznis s výživovými doplnkami. Ďalšia z odpovedí môže byť napríklad nejaký zdravotnícky biznis, ktorý v podstate robí niečo, čo pomáha ľuďom sa lepšie regenerovať alebo im zabezpečuje lepšie tú vitalitu. Takýchto biznisov je podľa mňa v našom regióne zatiaľ celkom málo, ale stačí sa pozrieť do Ameriky. Pozrieť sa na nejaké biznisy, ktoré fungujú tam a skúsiť skopírovať ich produkty alebo doniesť ich produkty sem a založiť si s tým biznis. Takéto biznisy môžu byť už na intersekcii nejakého zdravotníctva a služieb. V takom prípade to môže byť náročnejšie to spustiť, lebo budeš potrebovať získať nejaké povolenia od zdravotníckych úradov a podobne. Ale čím väčšia bariéra vstupu, pretože o to menej ľudí sa následne do takého biznisu pustí. Zároveň v zdravotníctve dlhodobo existujú kupcovia firiem, dokonca aj na Slovensku. To znamená, že pokiaľ by si našiel niečo takéto, čo sa bude zameriavať na preventívnu medicínu, založíš si na to nejaký biznis, ktorý má službu, ktorá trenduje v Amerike, viem si predstaviť, že sa ti môže dobre dariť a ešte k tomu za pár rokov môžeš tú firmu predať niekomu za celkom zaujímavé peniaze. Ďalší spôsob, ako naskočiť na trend longevity, je napríklad začať robiť nejaké typy offline retreatov. Toto zase už kombinuje viacero trendov dokopy. Nie je to len o tom longevity, ale aj o tom, že ľudia sú zahltení informáciami. Sú uväznení v mobiloch, často mnohí z nás. Máme dopaminovú závislosť na okamžitom uspokojení z mobilu. Ľudia sa z toho nevedia vymeniť a preto antitrend na toto môže byť proste stále viac nejaká offline skúsenosť.
zážitok. V kombinácii s tým, že mám stále viac peňazí, kvôli tomu, že sa nám všetkým stále lepšie darí, to môže znamenať, že si kľudne zaplatím pár 100 eur za to, aby som vybehol na víkend, kde zažijem niečo unikátne, kde sa ozdravím, kde si proste zacvičím, zameditujem, alebo sa naučím niečo zaujímavé, alebo kombinácia toho. Čiže toto vnímam ako ďalší silný trend a ďalšiu celkom zaujímavú oportunitu, po ktorej by som mohol ísť. Na toto v podstate ani nemusíš vytvárať vlastný produkt. Stačí, že si nájdeš vo svete takéto typy pobytov, urobíš si na to svoju cestovku, respektíve niekoho, kto porobí zmluvy s danými zariadeniami a budeš to predávať tu našim ľuďom. Super easy a obrovský potenciál. Týmto spôsobom v podstate ľuďom vieš šetriť čas. A teraz, keď ďalší silný trend, ktorý vnímam, je mindfulness. Mindfulness sa samozrejme nedá úplne jednoducho monetizovať, pretože je to niečo, čo musí každý z nás dosiahnuť sám, ale môžeme ľuďom pomáhať s tým, aby to dosiahli. Mindfulness môžu riešiť produkty, ktoré som spomínal pred chvíľou, ale môžu byť aj úplne iné. Všetci chceme so svojím životom niečo robiť. Máme stále viac času, lebo máme stále viac peňazí. Ale keď sme uväznení vo vlastných myšlienkach, na mobiloch a podobne, nevieme si ten čas užívať. Ľudia to začínajú intuitívne cítiť stále viac. Preto aj trendujú ľudia ako Joe Dispenza, Jay Shetty a podobne, ktorí o tomto rozprávajú. Silný trend, ktorý vo svete už teraz funguje, je antimaterializmus. Je to spôsobené aj vďaka tomuto. Ľuďom už nedáva zmysel kupovať blbosti, ktoré nepotrebujú. Sú stále veci, ktoré dávajú zmysel. Preto napríklad aj služby spojené s mindfulness by mohli dávať zmysel, pretože tá mindfulness je zase prepojená na viacero trendov, aj na longevity a podobne. Poďme teraz do úplne iného trendu a to je klasický AI hype. Pozri sa na tvorcov, ktorým sa naozaj darí. Sú to tvorcovia, ktorí učia, ako využívať AIčku. Čiže je to Kamila Viesky, alebo je to Peter Šebo, alebo je to kopec iných. Títo ľudia nemajú problém získať si pozornosť na sociálnych sieťach. Tí ľudia nemajú problém nájsť ľudí, ktorí si budú kupovať ich kurzy. Prečo? Pretože všetci vedia, že AIčka ich vie zrýchliť, že im vie pomôcť, šetriť čas a podobne. A títo ľudia sa ju naučili lepšie používať ako ostatní, dali dokopy nejaký know-how, ako si to poskladať dokopy, predávajú to. Keď im vo svojom obsahu ukážu, ako to bude fungovať, ľuďom sa to páči, chcú to a preto sú ochotní si potom kúpiť aj ich produkt. Takže vzdelávanie v oblasti, ako využívať AI, je podľa mňa veľký hype a ešte nejaký čas bude, pretože každým dňom vznikajú nové tooly, nové možnosti a kto sa v tom má vyznať. Títo ľudia slúžia ako kurátori toho, že hľadajú správne prístupy, ako s tým robiť, sprostredkovávajú ich ľuďom. Ďalší spôsob, ako využiť AI hype pre svoj biznis je napríklad naučiť sa stavať AIčkové procesy pre firmy. To znamená vytvárať nejaké agenty, ktoré zjednodušujú workflowy firmám. Samozrejme toto nie je úplne jednoducho aplikovateľné, treba na to nejakú expertízu, ale žiadny biznis nie je jednoduchý, keď ňom chce byť dobrý, tak sa budem musieť zlepšovať, budem musieť učiť a budem musieť vedieť byť naozaj dobrý, aby som ten trh vedel unikátnym spôsobom obslúžiť. Ďalší spôsob, ako využiť AI hype, je začať tvoriť reklamné videá pomocou AI. To tiež není úplne jednoduché, ani to není lacné, ale čo vie dobrá práca s AI videom robiť, je, že vie priniesť veľmi zaujímavé videá, ktoré by si malé biznisy alebo stredné biznisy predtým vôbec nevedeli dovoliť. Vedia mať vďaka tomu brutálne zaujímavé videá, ktoré vedia mať zaujímavú výkonnosť v reklamách alebo v organickom obsahu. Zase, technológie sa v tejto oblasti hýbu rýchlo, treba to sledovať, treba si vytvoriť nejaké procesy, akým spôsobom vytvárame takéto videá. Treba byť dobrý v kreatíve, v scenaristike. A potom viem takéto niečo spraviť, nastaviť tomu procesy a predávať to ako produkt. Samozrejme, vo svete je mnoho aj iných trendov. Ja som sa dneska pozeral skôr na také tie pozitívnejšie trendy, ale sú okolo nás aj celkom negatívne trendy. Napríklad vojna na Ukrajine, alebo imperialistická politika USA, šírenie ultrapravicových myšlienok a hoaxov. A inak aj hoaxy a nepravdy, ktoré sa šíria internetom, sú tiež trendom, na ktorý naskakuje stále viac tvorcov, ktorí tvoria proste nepravdivý obsah a fantastický obsah. Všimli si totiž, že to funguje, že algoritmy to tlačia dopredu, že ľudí to zaujíma a preto sa začali stále viac mnohí ľudia takto radikalizovať a podobne. Sociálne siete teda môžu byť trošku dôsledkom toho, prečo dneska vyzerá tá verejná debata tak, jak vyzerá, a tiež je to nejaký trend, ale takýto trend sa dá tiež samozrejme monetizovať, ale o tom rozprávať nechcem, pretože s tým osobne nesúhlasím. Aj z vojny vyplývajú rôzne trendy, napríklad firmy, ktoré vedia robiť dróny rôzneho typu. Tiež môžu mať nejaký software pre drony alebo čokoľvek, nejaké náhradné diely. Tiež môžu byť zaujímavou príležitosťou. Alebo sa dá aj rozoberať nejaký trend. O trendoch by sa dalo naozaj rozprávať veľa. Každopádne v dnešnom videu to zatiaľ za mňa všetko. Dajte vedieť, či sa vám toto video páčilo. Dajte komenty, čo vás zaujalo, čo vás naopak nezaujalo, v čom súhlasíte alebo nie. Dajte mi odber pod týmto videom. Ak sa vám to bude páčiť, tak môžem urobiť pokračovanie tohto videa. Za mňa je to dneska všetko. Ďakujem vám pekne. Držte sa. Prajem vám úspešné biznisy.